Druhý deň na výstavisku Cebit a nachádzame sa v hale číslo 2, kde sa pôjdeme pozrieť na stánok spoločnosti Synology. Máme tu dohodnuté exkluzívne interview s produktovým manažerom priamo z Tajvanu, tak sa poďte spolu s nami pozrieť, čo Synology pripravil pre európsky trh v roku 2013. Takže vítajte na stánku spoločnosti Synology. Túto spoločnosť a značku možno až tak veľmi v našich končinách nepoznáme, ale máme tu toho správneho odborníka, ktorý nám vysvetlí, o čom Synology je, aké má produkty a aké budú produkty na rok 2013. So, welcome in this nice... Sme radi, že môžeme byť na takomto krásnom stánku. Povedzte nám prosím, ako sa vám darí na Tajvane, v Ázii, v Európe a v Amerike. Okay, we're positioned basically for our target segment, we are pretty much like the leading. Otvorene povedané, naša pozícia v tejto oblasti, teda v NAS serveroch, je veľmi silná. Rastieme takmer na každom trhu, zlepšujeme sa každý rok, a to predovšetkým v oblasti softvéru, ale takisto aj hardvéru. Jednoducho prinášame nové produkty a tento trh vyzerá byť pre nás veľmi perspektívny. Overall it's a very good looking market for us. Yeah. I heard you had a really good year. Počul som, že ste mali veľmi dobrý rok 2012. Čo bol teda váš taký najlepší produkt, ktorý ste uviedli v roku 2012? Je to podnikové riešenie RackStation RS106-13XS+. Je to zariadenie určené pre stredné a veľké podniky. Je veľmi rýchly. Dokáže manažovať viacej ako 420 terabajtov dát. Jeho priepustnosť je dokonca až 2000 megabajt za sekundu. A takisto podporuje aj viacero virtualizačných softverov, ako je Citrix, Windows Server 2012, VMware 5.0. Cena je veľmi kompetitívna, takisto software je v tomto prípade veľmi spoľahlivý a robustný. Na túto sériu, to znamená RS106, 13XS+, sme naozaj pyšní. Je to jednoducho pre nás skutočný míľnik. The product that we were most proud of in 2012. So it marks sort of a milestone for us to enter the enterprise market. Okay, what about the consumer segment? I think many people perceive. A čo konzumerský biznis? Počul som, že Synology je niečo ako Mercedes v oblasti NAS serverov. Čo si myslíte o vašej značke a takisto v porovnaní s konkurenciou? Rovnako, ak by ste mali vybrať niektoré nevýhody, ktoré ešte potrebujete zlepšiť na vašich produktoch, ktoré by to boli? Okay, I would say the biggest strength of our Synology NAS servers is the deep integration. Myslím, že máme vynikajúcu pozíciu. Našou hlavnou výhodou je tesná integrácia medzi hardverom a softverom. Aj hardware, aj software totiž to vyrábame my. A naozaj trávime veľa času nad tým, aby hardverové aj softverové časti priamo zapadali do seba. Takáto priama a tesná integrácia je potom hlavnou výhodou značky Synology v porovnaní s konkurenciou. Ak teda naozaj chcete jednu vec, na ktorej musíme kontinuálne pracovať, tak je to to, čo nazývame user experience. To znamená celkový zážitok používateľa s našim produktom. Je nevyhnutné, aby používateľ veľmi jednoducho, intuitívne a názorne mohol využiť všetky funkcie, ktoré ponúka produkt Synology. Celkový koncept je veľmi dobrý, ale ide o to, aby bežní ľudia dokázali využiť tento produkt naplno. A toto je práve oblasť, ktorú chceme v ďalších rokoch podstatným spôsobom vylepšiť. Coming years. Yeah. Okay. I heard much about the video surveillance system. Počul som už veľa o videodohľadovacích systémoch. Myslíte si, že v roku 2013 toto bude silný predajný argument, silné odvetvie? Myslíme si, že táto oblasť bude naozaj veľmi silná, pretože trh v oblasti dohľadovacích systémov je naozaj veľmi silný a stále rastie. Zatiaľ neexistuje také úplne ucelené riešenie, ako ponúkame my. Opäť je to o integrácii hardvéru a softvéru, ktorá je u nás základom celej činnosti. Myslím si, že môže byť veľmi kompetitívny, hlavne z oblasti ceny a takisto aj celkovej funkčnosti. Aktuálne podporuje napríklad 1400 kamier, ktoré sú na trhu, to znamená všetky dôležité značky kamier podporujeme. Yeah. Synology možno na Slovensku veľmi nepoznáme, ale v praxi z toho pohľadu používateľ sú najmä takéto produkty. D713 je typická krabička, do ktorej viete zasunúť dva pevné disky, či už 2,5 alebo 3,5 palcové. A vo výsledku si viete doma spraviť hardverové riešenie s úložnou kapacitou niekoľkých terabajtov, s ktorým sa potom môže ďalej hrať. Možno môžete namietať, že niekoľko terabajtov máte aj v notebooku či v bežnom počítači, ale Synology a výhoda Synology spočíva najmä v tom, že prepája hardware so softverom.
na software tak priamo previazaný, že si z takejto maličkej škatulky dokážete spraviť webový server, iTunes server, zdieľanie dát a potom k nemu môže prisúvať či už z notebooku, z tabletu, z telefónu. Jednoducho to bude vaše osobné centrum dát od e-mailov, cez obrázky až po filmy, o ktoré sa môžete hravo starať, vidieť, čo sa s vašimi dátami deje. A samozrejme, tu môžete mať kopu ďalších služieb na to naviazaných. Obrovská výhoda, že Synology ponúka prístup k svojej vývojovej platforme aj tretím stranám. To znamená, dajú sa tam doinštalovať mnohé ďalšie aplikácie a prispievať a rozširovať tú samotnú funkcionalitu. V tomto, práve preto to patrí Synology k špičke na trhu a mnohí ľudia o ňom hovoria, že je to Mercedes medzi nás produktami. A Synology určite aj v týchto riešeniach bude pokračovať, my o nich pravidelne informujeme v PC Revy. V roku 2012 znamenali pre Synology v Európe veľký úspech a v roku 2013 sa podľa predstaviteľov Synology budú sústrediť na tzv. Video dohľadové centrum, tzv. Video surveillance, a ktoré si ukážeme za chvíľku a ukážeme si, čo všetko dokáže. Naša bezpečnosť je vždy na prvom mieste. Ak sme aj v minulosti možno videli v nejakých menších firmách či domácnostiach možno jednu, dve kamerky, ktoré sa nám starali o bezpečnosť, tak takéto riešenie, ktoré ponúka Synology, ktoré vôbec nie sú drahé a treba na to jedno hardverové zariadenie, a nám umožňa sledovať či už pohyb po celom výstavisku, v byte, vo firme. Ide o neveľkú škatulku, ktorá má vlastné pevné disky, to znamená vlastné úložisko a viete k tomu napojiť až 1400 rôznych kamerových systémov od IP kamier až po profesionálne kamery, ktoré sa jednoducho popripájajú k tomuto zariadeniu a potom cez obyčajný HDMI výstup môže na jednu alebo dve obrazovky dostať takéto niečo a máte postarané o svoju bezpečnosť minimálne z pohľadu toho dohľadového centra. Takže ak budete hľadať bezpečnostné riešenia prepojené s kamerami, tak Synology Surveillance Station 6 so týmto svojím softverom a hardverovými prvkami je to práve riešenie. No a týmto sa lúčime zo stánku Synology. Máme dohodnutých viacero zápojčiek produktov a exkluzívne medzi prvými na Slovensku, dokonca v Európe si budete môcť priamo v PC Revy prečítať recenzie niektorých produktov práve aj z tejto oblasti, takže máte sa na čo tešiť a vidíme sa opäť na Slovensku.